farma sa nachádza v obci Dolných Ričov v Žilinskom okrese. Momentálne hospodárime na výmere zhruba 40 hektárov, z čoho je gro trvalých trávnych porastov a máme nejakých 16 hektárov vhodnej pôdy, na ktoré v prvom rade dorábame krmoviny pre naše zvieratá a venujeme sa testovaniu cesnaku. Koľko máte zvierat a koľko cesnaku vyprodukujete? Zvierat máme momentálne zhruba 80 kôz, z čoho teda stádo máme rozdelené na polovicu, aby sme produkovali mlieko celoročne. Čiže polovica sa dojí v sezóne, teraz sa spí jar, leto, druhá polovica jesen, zima. Dokáže vás to všetky uživiť? Niekedy je to veľmi náročné, ale snažíme sa, aby nás to uživilo. Výhľadovo, hej, lebo teraz príde, že výhľadovo. No výhľadovo, samozrejme, chceme tú našu farmu zdokonalovať. Keďže si myslím, že porobíme také veci, ktoré veľa ľudí na Slovensku nerobí. Teda chováme tieto kozy, od ktorých dostávame mlieko a vo vlastnej výrobe ho spracovávame na finálne produkty a predávame ho cez vlastnú predajne. Tak chceme tieto produkty podiavať vo väčšom množstve, ale so zachovaním tej kvality, ktorú máme teraz. Viete si predstaviť, že by ste sa žili a žili s rodinou inde a inak? Vzhľadom na to, že obidva sme farmári, ja úplne neodnaličkám, tak neviem si to predstaviť, že by som napríklad chodil niekde do práce, do nejakej fabriky, alebo tam celo nejakú fabriku. Vám sa páči ten život, ktorý žijete? Aj tá robota, áno? Keď stíhate naplňať Facebook? No, založenie Facebooku a Instagramu je jednotne môj nápad. Niekedy tak zapomnú, bolo väčšinou večer, približne o tej 9.10, keď mám čas. Ale myslím si, že každá mamička sa nájde v tom, že keď má vtým pre seba na zákone alebo v kuchyni, tak tiež si pozrie ten Facebook a Instagram. Tak prvotne. Je dôležité mať Facebook, sociálne siete, webové stránky? Určite áno, pretože treba ísť do planetové poľnohospodárstve. Existuje veľmi veľa pariem, o ktorých ľudia nevedia, pretože sa proste nezviditeľní cez tie sociálne siete, alebo webové stránky, reklamy. Ten Instagram a Facebook je také grom toho, že najviac prezentuje firmy. Kde predávate, ako predávate podpora predaja? Naše výrobky predávame v prvom rade v našej predajni, priamo na gastronomickom predajni, ale tam sa nakúpiť aj z nových podporov, ako napríklad či je to len tej predajničky, do ktorých dodávame, takisto aj Považskej Bystrici a dokonca sa na to rozhodovala jedna spolupráca do Čiek. A je to tak, že ľudia môžu prísť aj ku vám na gazdovstvo, dotknúť sa zvierat, pohľadkať ich, alebo ste radšej, keď vám dajú pozor? Veľmi zvieratá nie sú dostupné pre verejnosť, lebo je to taký dosť risk pre nás. Ale pokiaľ ide o tie menšie zvieratka, pohľadkáva do zvieratka, tak tie môžu v podstate priamo pridáme, takže je aj tá možnosť, že ľudia môžu prísť pohľadkať si ich, spraviť sa s nimi fotku. Hneď za nami sú dve stajne, v jednej sú kravičky a v druhej sú také malé zvieratka. Sú tam kuriatka, jahniatka, volá sa to Gazdovský dvor výskumníkov a tam sú ustajené počas výstavy aj tri kozičky z gazdovstva Matúškov. Takže odporúčam potom všetkým si ísť pozrieť, lebo sú naozaj veľmi milé a hlavne sú naozaj krotké, vidieť na nich, že tí chovatelia sa k ním správajú veľmi citlivo a pekne, pretože keď tie kozičky doviezli, tak oni odtedy, hneď ako ich doviezli, si ľahli, napili sa vody, to znamená žiaden stres, absolútna pohoda, čo je dôkazom toho, že Matúškovci sa starajú o svoje zvieratá super. Majú zvieratá u vás mená na farme? Trvivá väčšina áno. Akože napriek tomu, že je ich veľa, tak už postupom času každé to zbiera dostalo nejaké meno, čo sa nám páčilo na základe nejakej tej charakteristickej vlastnosti. Povedzte nám, ako sa volajú kozičky, čo sa tu. Tá Rožka, tá plnáčka mačka Rožky, tá sa volá Rožka. Čiže Rožka je jedna? Je tam potom taká menšia, tá sa volá Baby a tá stredná je Amalta. Amalta. Čiže Rožka. Rožka, baby a Amálka.